Vítajte. Dnes sa pozrieme na takú špecifickú vec v systéme dávok v nezamestnanosti na Slovensku. Konkrétne na tú otázku, čo sa vlastne stane, ak si človek nájde prácu, kým ešte poberá podporu. Lebo veľa ľudí sa pýta, či tým pádom o ten zvyšok jednoducho prídu. Vychádzame pritom z diskusie a samozrejme z príslušných častí zákona o sociálnom poistení. Takže tá kľúčová otázka znie, je tam nejaká možnosť, ako si povedzme, ponechať aspoň časť tej podpory aj po nástupe do práce? Lebo hovorí sa o nejakom jednorázovom vyplatení polovice. Áno, presne tak. Táto možnosť naozaj existuje. Je to zakotvené priamo v zákone o sociálnom poistení. Konkrétne paragraf 105, odsek 4, a ten upravuje presne toto, možnosť získať 50% zo sumy dávky, ktorá by inak ešte mala byť vyplatená. Dobre, super, k tomu sa dostaneme. A než čo? Ešte predtým si musíme ujasniť jednu, podľa mňa, absolútne kľúčovú vec. A to je tá úplne základná podmienka, aby človek vôbec mal nárok na tú dávku. Lebo tu koluje fakt často jedna nesprávna informácia. Zákon, paragraf 104, hovorí jasne. Poistenec má nárok, ak bol poistený v nezamestnanosti najmenej 2 roky. A teraz pozor, v posledných 4 rokoch pred zaradením do evidencie, naozaj 4 rokoch, nie 3, ako si mnohí myslia, alebo ako sa niekde nesprávne uvádza. Presne, toto je, by som povedal, základný kameň. Tie 4 roky sú tam jasne dané, nie 3. A je to naozaj dôležité, lebo ak človek nespĺňa túto podmienku, 2 roky poistenia v posledných 4, tak logicky nemá nárok na dávku vôbec. A teda samozrejme nemôže potom ani žiadať o to jednorázové vyplatenie 50%. Takže mať jasno v tomto je úplný základ. Výborne, že sme to takto zdôraznili, Sari, dôležitý detail. Takže vráťme sa k tej možnosti vyplatenia 50% už priznanej dávky. Aké sú tam podmienky podľa toho paragrafu 105? Prvá vec, čo som zachytila, je, že človek musel tú dávku poberať aspoň 3 mesiace. Je tak? Áno, minimálne 3 mesiace. A zaujímavosťou je, ako si spomenula, že to nemusí byť nutne súvislé obdobie. Rátajú sa aj prerušované obdobia poberania, ak v súčte dajú tie 3 mesiace. Aha, rozumiem. A tá druhá podmienka? Je tam nutná písomná žiadosť však. Viem, že sociálna poisťovňa má na to aj nejaký formulár? Presne tak, je potrebná písomná žiadosť. Volá sa to, myslím, žiadosť o vyplatenie 50% dávky v nezamestnanosti alebo nejako podobne. A čo je tu, povedal by som, dosť zaujímavé z praktického hľadiska, je ten časový rámec, kedy tú žiadosť vlastne podať. Lebo človek by si myslel, že to treba hneď po nástupe do práce alebo hneď ako tie 3 mesiace uplynú. Ale nie je to tak. Zákon tu dáva pomerne veľkorysú 3-ročnú premlčaciu lehotu na uplatnenie tohto nároku. Je to v paragrafe 114, čiže žiadosť sa dá podať aj spätne až do 3 rokov od toho dňa, za ktorý by tá dávka inak patrila. Čo je, myslím si, celkom fajn flexibilita. Počkaj. Takže, ak tomu dobre rozumiem, základný nárok, 2 roky poistenia za posledné 4 roky, to je jasné. Potom, ak už podporu poberám a mám za sebou aspoň 3 mesiace jej poberania, aj s prestávkami, a nájdem si prácu, môžem písomne požiadať o vyplatenie polovice toho, čo by mi ešte z tej podpory zostávalo. A na túto žiadosť mám čas až 3 roky. To je fakt dosť prekvapivé. Presne tak. Rozumieš tomu správne. Je to takto nastavené. A keď sa na to pozrieme z takého praktického uhla pohľadu, táto možnosť môže byť celkom fajn pomoc pri tom prechode, vieš, z nezamestnanosti späť do práce. Je to vlastne taký, povedzme, finančný bonus za to, že sa človek rýchlejšie vrátil na trh práce. Predstav si, že niekto bere podporu, povedzme, 4 mesiace, nastúpi do práce a o tejto možnosti sa dozvie až o rok. Stále má ešte 2 roky na to, aby požiadal o vyplatenie polovice z tých zvyšných 2 mesiacov podpory, ktoré mu pôvodne patrili. Ale pozor. A ešte jedna dôležitá vec. Toto jednorázové vyplatenie nejako neovplyvňuje podmienky pre nejaký budúci nárok na podporu. Ak by ten človek neskôr, povedzme, opäť prišiel o prácu, znovu by musel spĺňať tú základnú podmienku. Teda tí 2 roky poistenia v posledných 4 rokoch pred novým zaradením do evidencie. To pravidlo stále platí. Jasné, to dáva zmysel. Čiže čo si z toho hlavne zobrať? Že zákon naozaj pozná možnosť získať polovicu zostávajúcej podpory, aj keď už človek pracuje. Poberať ju predtým aspoň 3 mesiace a podať písomnú žiadosť. A ešte raz, nezabúdajme na ten vstupný filter. Nárok vôbec vzniká len pri 2 rokoch poistenia za posledné 4 roky. Nie 3,
ale 4. Presne. A toto celé vlastne otvára takú zaujímavú úvahu na záver. Nakoľko môže samotná informácia, tá vedomosť o tejto možnosti ovplyvniť to, ako si ľudia reálne hľadajú prácu? Vieš, či to môže napríklad zmeniť ich ochotu prijať prácu, ktorá začína ešte počas poberania dávky, alebo či to môže ovplyvniť ich vyjednávanie o plate, keď vedia, že ešte môžu dostať túto dodatočnú finančnú injekciu? To je taká otázka, nad ktorou sa možno oplatí trochu zamyslieť.